Dámy a páni, pred zápasom Nicole Banskej sa s ňou teraz troška pozhovárame o tom, čo prežila, aké má za sebou skúsenosti, čo možno očakáva ona od svojej kariéry a ja vám viem povedať, čo očakávame my a to sú veľké výsledky aktuálne na konte 15 zápasov Muay Thai, 11 víťazstiev, 3 zápasy v MMA a to máš 17 rokov, dobre hovorím. 17 rokov, odkedy robíš tento šport? Od 13. Prečo tak skoro vlastne? Nevím. Nudila jsem se jako malá. Došla jsem se podívat, začalo mi to bavit, tak jsem v tom pokračovala. A bolo to také prirodzené, že si to aj nejakým štýlom vyhľadávala, alebo že by si predtým cítila, že potrebuješ ten boj nejak mať pri sebe? To ne, spíš jsem, tak zajímalo mě to ten sport hodně, tak jsem se došla podívat a chytlo mě to. A ide to do dnes. Jo. Ktorý zápas bol pre teba taký, že je úplne najťažší? Nejtěžší? Určitě minulý gala večer, tady v Hodoníně, s Erdeliovou, ano. To byl můj první K1, což bylo také těžší soupeřka, o dost kill, roky. Bylo to také náročné, no. Ty tie roky tak aj celkom riešiš, ja sledujem vlastne na sociálnych sieťach, že stále si hovoríš, že je staršia, ale ty to asi môžeš brať tak ako výhodu, pretože vlastne ideš ľahšie do toho súboja, ale tie skúsenosti asi treba stále, že? Určite. Proti aké najstaršie superke si mala možno zápas? 25 let. 25 rokov, a ty si mala vtedy 15? 14? 17. 17? No, tak to je akože celkom slušný rozdiel generácie. Čerstvě 17. No, a čo ťa na tomto športe najviac baví? Určitě ta dřina, kterou do toho dávám a pak vyhrávám, že jo, výsledky. Je toho hodně, co mě na tom baví, určitě. No kde všade si možno, že mala zápasy a pred akým najväčším publikom si dokázala bojovať? Tak měla jsem v Řecku, v Aténách. To bylo takové největší moje. Potom už byly jenom nějaké gala večery, ligy, takhle po Česku, Slovensku. No čo by si chcela možno dosiahnuť v tej kariére? Pretože tá v 17 rokoch má za sebou už takéto množstvo zápasov. Ja sa priznám, že spomínam ťa často, keď ideme niekde na Slovensko a naozaj riešime veľké ligy, tak hovorím, že bacha na tú Nikolku, ktorá sa nachádza v Hodoníne. A veľa ľudí o tebe vie, s veľa podľa si už mala zápasy. Eva Erdeliová je veľký test, pretože tá je jedna z najtalentovanejších zápasníčok vôbec. Tak možno tá otázka, že ako vnímaš ty samu seba? Že si ten talent veľký, alebo si myslíš, že OK, tak ešte musím troška makať, aby som si mohla povedať, že jo, teraz už môžem hovoriť o sebe, že to budem valcovať? Určitě musím hodně makat ještě. Podle mě ještě chci toho dosáhnout výš a výš. Prostě co nejvíc pásů titulových, všecko, co by šlo. Takže ještě velký kus cesty přede mnou. V akej disciplíne by si chcela mať najskôr tie pásy? Tajský box a i MMA. Tajský box sa čaká teraz prakticky zápas o majsterku Česka. Dobre hovorím? Evropy. Ešte raz? Ty už si vlastne majsterka Česka v Muay Thai. Dvojnásobná. To je potrebné povedať. Dvojnásobná majsterka Česka v Muay Thai a teraz sa čaká zápas o európsku šampiónku. Ano. Superku poznáme? Ještě ne, ale určitě to bude ta nejlepší. Je ti jedno, kto to bude? Ano, určitě. A tiež, už som sa pýtala aj Pavla, že či skúmaš tú superku, keď už sa dozvieš jej meno, tak či urobíte taký nejaký základný prieskum? Ani ne. Mně jako trenér říká, že prostě ať si nechám překvapit. Dojdu tam, udělám to nejlepší, co umím a vyhraju. Poďme na to troška z inej strany. Čo pre teba znamená Vagabund, gym a Rodina. tréner? Velká rodina. Ako ste sa vy vlastne, kedy ste sa dali dokopy a kedy sa stal vlastne Vagabund takým tvojím, by som povedal, fighterským domovom? Hned od té doby, co jsem přišla, velmi také rodinné prostředí, všecko, komunikace, super. Od prvních zápasů už to bylo úplně skvělé, rodina, tým. Takže vidím to a cítim to z vás, preto sa to aj pýtam, pretože je ten vzťah taký naozaj veľmi blízky a veľmi úzky. Čo by si možno
chcela ty ešte v rámci možno tohto gymu dosiahnuť, chceš sem doniesť tie pásy Áno, určite. A možno, že by si chcela aj ty neskôr iných trénovať a viesť do ďalších ľudí? Přesně tak. Už teď začínám pomalu děti trénovat, mám pár svěřenců malých, kteří taky zápasí, je to úplně super pro mě. Ty zápasníky malé, je to krásné. A ty žiješ fakt iba tým športom? Jo. Nič inak tam není? Nič. Od rána do večera mastíš v gyme a robíš všetko preto, aby si vyhrávala. Ako sa ty cítiš v tej pozícii, keď o tebe už druhý rozprávajú, lebo to tak je? Či to vnímáš, alebo to zatiaľ nevnímáš? Ještě vůbec nějak to nevnímám. Ještě nevím vůbec o ničem, že by se někdo o mě bavili nebo takhle. Tak bavia sa o tebe. Dobre, tak som ťa pochválil a asi si o tom ešte netušila. Prečo, ešte mám takú jednu otázku, že prečo možno ti robí problém robiť rozhovor, keď ideš do zápasu a tam bojuješ jak drak a nasadzuješ svoj život, že v čom to môže byť skryté? To nevím vůbec. Je to strašné pro mě. Hej? Je to úplně strašné. Je to také... U těch zápasů se cítím svoje, taká přirozená, jdu někam, co umím, co prostě dělám každý den, boxu před lidma. Takže je to úplně přirozené, tady teď sedět a vykládat si. To je najlepšia vec, pre nás samozrejme. My by sme to zase nemenili, ja by som to zase nemenil s tvojou pozíciou, takže aj ťa rešpektujem, aj to chápem, ale je ti to veľmi dobré. Niki, keby si mala povedať jeden moment, ktorý ťa najviac potešil za posledných 5 rokov, naozaj, že si bola extrémne šťastná a toto je vončo. Dám ti chvíľku čas, aby si porozmýšľala, lebo ono treba sa troška zamysleť nad tým, ale možno už aj vieš. Určitě, když jsem zápasila s těma nejlepšíma, která třeba mistryně světa, měla jsem 2 už proti sobě a dokázala jsem udělat rovnocenný zápas, který přivedl hodně fanoušků, hodně lidí se na mě dívalo a bylo to super, že jsem dokázala prostě bojovat s takýma nejlepšíma. Potom také, když mám starší soupeřky v tom MMA třeba, tak to je super, že dokážu se vyrovnat, ustát všechny 3 kola a ukázat to nejlepší, co je ve mne. Akože áno, posúvať tie levely vyššie a vyššie stále a držať sa v podstate na tejto hranice. Ty si spomínala ten zápas s Evou Erdeliovou, tak ten si ako celkovo vnímala po tom zápase bezprostredne? Špatně. Byla jsem taká mimo svou formu, neukázala jsem to nejlepší, co umím, takže mi to hodně mrzelo. Ale zase jsem si říkala, zkušenější, starší, těžší, všechno. Šampiónka je jedna z najlepších. Áno. Akože Evička je za mňa top of top aktuálne medzi tými Slovenkami mladými, takže naozaj ten zápas, myslím si, že tam boli úseky, kedy ty si to dokázala aj prebrať na svoju stranu, potom Evička technicky začala naozaj dominovať v niektorých momentoch a on to je aj o tých skúsenostiach, lebo ona má tých zápasov mnoho viac ako ty. Je niekto, s kým by si chcela mať určite zápas v najbližšej dobe? Asi úplně ne, takhle třeba prohrála jsem na body proti Viktorii Jilkové, což je taky mistryně světa. Tu bych určitě taky chtěla znovu mít, protože je fakt šikovná, ale věřím, že bych ji porazila prostě. A je jich víc těch dívek, co jsem prostě porazila. Co si myslím, že jsem je porazila, ale neporazila. Myslím si, že kdybych znovu měla zápas s nimi, tak by to bylo úplně jinak. No tak tie body sú niekedy také, že nepríjemné, pretože keď si na pôde niektorých tých súperov u nich doma, tak sem tam sa to proste stane, že sa to prikloní na ich stranu. Aj keď ako nechceme teraz hovoriť do duše žiadnym rozhodcom. Dobre Niki, ja si myslím, že si ten rozhovor absolvovala perfektne. Asi sa tešíš na domáce publikum, ktoré bude znova žhavé a horúce. Pri tom tvojom nástupe to vždycky vyvoláva vlnu emócie a energie. Teším sa ja na ten tvoj súboj. A možno odkáž ešte niečo ľuďom a vidíme sa 33. Ano. Určitě se hodně těším na vás, na všechny, co přijdete. Dojděte nás podpořit všechny vagabundy a vidíme se doma.